Dobrý deň, sme vo viedenskej štvrti Leopoldstadt na Táborstraße 27, čiže na mieste, kde sa presne na deň pred 165 rokmi Urban, Štúr, Hoďa a ďalších asi 200 ľudí stretli a ustanovili Slovenskú národnú radu ako prvý orgán vrcholnej politickej reprezentácie Slovákov a Sloveniek. Prvá Slovenská národná rada mala sídlo v Myjave a medzi jej najvýznamnejšie akty patrí organizácia dobrovoľníckych výprav v meru 8 rokov a príprava žiadosti národa slovenského, čo bol dokument, kde Slováci a Slovenky prvýkrát predstavili a predniesli svetu svoj nárok na národnú a územnosprávnu autonómiu. Štúrovci by sa asi obracali v hrobe, keby videli, ako funguje dnešný parlament. V Národnej rade už sa o veľkých veciach nerozhoduje, už sa iba kolieskami pečiatkujú rozhodnutia hovorcu veľkého biznisu, ktorý dnes zároveň pôsobí ako predseda vlády. Ľudia si ešte stále niekoľko poslancov môžu vybrať, ale ten zvyšok za nich vyberajú stranické centrály. A politické strany ako také nefungujú ako priestor pre tvorbu a presadzovanie predstav o správe štátu, ale ako zaopatrovacie ústavy a zároveň ako investičné nosiče pre sociopatov, ktorí sa dostali k veľkým peniazom. Mohol by som takto lamentovať ešte pol hodinu, ale na čo? Toto viete a lamentovať je blbosť. Dve iné veci ešte, ale súvisiace. Chcem túto príležitosť využiť na to, aby som vzdal hold nedávno zosnulému Milanovi Zemkovi. Milan Zemko bol vo vedení, rovnako ako Štúrovci, prvej Slovenskej národnej rady, ale tej, ktorá bola zvolená po nežnej revolúcii. Jeho zásluhy o rozvoj národného vedomia o vlastných moderných dejinách sú nesporné a jeho vplyv na vývoj Slovenska dodnes nie je docenený. Milan Zemko bol veľký dávač. Svojím spôsobom a pre obmedzené publikum, ale dávač. A na záver, Samo Marec mal napísať, že súčasná mladá generácia svoju vlast nezmení. Zmení. Už teraz to robí a sám tým, že patrí k menšine, ktorá ešte sa zaujíma o verejný priestor, zaoberá sa jeho podobou a verejne artikuluje potrebu pohnúť sa dopredu, už sa dnes na tej zmene významne podieľa. Hlavu hore, ešte to dáme.